Dobrý deň, dámy. Zdravíme, susedko. Babizne. Toto ti je taký neslušák. Minule som sa plazila po schodoch s nákupom. Ani mi nepomohol. Hulvát. Tebe zvýšili dôchodok? Henách sa nesie zdutá papuľa. Dobrý. Safa látky budú v akcii. No pozri, akého mám krásneho vnúčika. Užívate si slniečko? Aký máte pekný županček. Sekne vám. To je svetrík. 2 týždne som u nich práčku nepočula. To čo musia mať za humus v byte? Staré totky, že županček. Koho budeš voliť? Jarka! No počúvaj ma, čo ja ti poviem.